dobre, Zuzi. Má byť 2,5 minúty. Opäť sa vrátime trošku k tým pozvánočkám. Dobrovoľný hasičský zbor Veľké Kršteňany vás srdečne pozýva už na druhý ročník svojej pohárovej súťaže a zároveň aj 8. kolo Hornonitrianskej hasičskej ligy. Všetko toto sa bude konať dňa 16.8.2014, to znamená už o týždeň, presne o 14. hodine. To nám všetko vybuchne na miestnom futbalovom ihrisku. To som už spomínal, Veľké Kršteňany, druhý ročník pohárovej súťaže 8. kolo Hornonitrianskej hasičskej ligy, kde sa budú ukrajovať bodíky do svojich vlastných kapsičiek, a teda kapsičiek dázetiek za ním. Kategórie klasická muži, ženy, športová muži, ženy 16.8.2014 o 14. hodine. Tešia sa, vidím GoPro kamera, dúfam, že zapnutá. Dúfam aj ja. Babi, aby sme nemali prešla. Áno. Dobre, vypkaj sa, pozor, pred! Babi, poďme do Batara, hej? 22:49 posledný čas. Ja som mu buchla. Pravý lepší 21:43. 21:43 napravo, ľavý výsledný 22:49.